Mám o vás obavy. Ale čo? Musíme sa vážne pozhovárať. Vážne? No keď je to vážne, tak poďme do Včelína. Tam budeme mať pokoj. Akási pliaga napadá úrodu. Neviem, či ju zachráni. Škoda, Orfanite sa ten by bol pomohol. Čo to tu máte? A to nie je pre vás, pán farár. Pichanda. Takýto obrázok. A na spoveď nechodíte. Úrodu chcete zachraňovať, ale o vlastnú dušu sa nestaráte. Nalejte si, dôstojní páni. Vidím, že sa stará na mňa sťažovala. Ale niečo sa vás pýtam. Keď ste tu obaja. Tuto žijú kresťania. Tuto a tu Mohamedáni. Ten tam a tuto budhisti. A tuto zasa hinduisti. A každý z nich verí vo svojho boha, pán farár. A teraz mi povedzte, ktorý z nich je ten správny. Boh je len jeden, Pichanda. Myslím, že Jeden. pravda je kdesi v prostriedku, pán farár. Ako vo včele žihadlo. Pravda je v človeku samom. To vaše filozofovanie. Ale víno máte výborné. A tá farba, to sa musí nechať. No vidíte. Pri takom vínku môžeme odbaviť aj tú moju spoveď. Kartičky, dôstojní páni? Preferans? 30. Šestákovi. Šestákovi. Preložiť. Držte sa, Marty. Opil ich bosorák starý.